Naše bojnice v spolupráci s Fakultou architektúry nechali vypracovať štúdie, akým spôsobom by sa priestor Severnej brány dal zviditeľniť pre turistov i pre obyvateľov bojníc. Zámerom je, aby bolo na prvý pohľad zrejme, že vstupujú do historického a malebného mesta. Pretože teraz sú tam len ruiny, cesta a nič. Hej. Čiže aby sa obnovil ten imidž pre turistov, aby vznikla nová nejaká umelecká dominanta bojníc, tak chceme vyzvať architektov zo Slovenska, aby navrhli riešenia, ako to urobiť čo najfunkčnejšie, najkrajšie, možno nejaká polifunkcia s nejakým premietaním, s informáciami, s výhliadkou a tak ďalej. Čiže nechceme otrocky zopakovať kamennú bránu, ale chceme viacero kvalitných návrhov. Stanovená odborná komisia posúdi, ktorý z návrhov je pre daný priestor najvhodnejší. Odmeny pre víťazné návrhy chce získať občianske združenie s prostriedkou mesta. Požiadalo o 4000 eur. Samospráva bude o tom rokovať. Následne by víťaz dostal zákazku na vypracovanie projektu a potom by sme začali verejné zbierky a keď už je projekt a stavebné povolenie, mohli by sme hľadať aj nejaké fondy, nenávratné finančné prostriedky. Z historických prameňov vieme, že Severná alebo tiež Prievidská brána bola postavená ako druhá po tzv. Južnej alebo Dolnej bráne. Chránila prístupovú cestu od Prievidze. Jej podobu poznáme len z vyobrazení z prvej polovice 20. storočia, ktorá podľa pamiatkárov nemusí byť jej pôvodnou podobou. V súčasnej dobe už táto brána s dvomi pešími bránkami neexistuje. Asanovaná bola po roku 1948 z dôvodu výstavby cesty, rovnako ako aj časť múru pri Dolnej bráne.